Priatelia, vítajte pri našom ďalšom videorecepte a dneska si spolu pripravíme mäsové šišky s jedinečnými surovinami podľa jedného staršieho receptu. Poďme variť. No a čaká nás veľa náročnej práce, ktorú si môžete zjednodušiť tak, že použijete nejakého domáceho robotického maznáčika. Ale my sme sa rozhodli, že ručná práca v kuchyni nikdy nezaškodí a budeme to robiť klasicky strúhadlom. Začneme tým, že si nastrúhame na tomto hrubom strúhadle niekoľko zemiakov. Keď máme zemiaky nastrúhané, vytlačíme z nich zbytočnú vodu, ktorú nebudeme potrebovať. Medzi tým sme si v miske už pripravili 1 kg mletého bravčového alebo pomixovaného mäsa a zemiaky pridáme k mäsu. Pokračovať budeme s tvrdou alebo tvrdohlavou mrkvou, ktorú sa nám však nakoniec podarilo poraziť. A keď ju nastrúhame, nespravíme nič iné, iba to, že ju opäť pridáme k mäsu a zemiakom. Mrkva je tam a budeme pokračovať s cibuľami, s ktorými naložíme presne tak ako doteraz. A aj cibuľu pridáme do misky. Ďalej nasleduje niekoľko stručíkov cesnaku, ktorý si môžete pretlačiť alebo takisto postrúhať na tejto jemnejšej verzii strúhadla. Pridáme do misky. No a nakoniec sme si nakrájali jednu celú veľkú červenú papriku, ktorú pridáme tiež do misky. Budeme pokračovať ochucovaním celej tejto zaujímavej zmesi. Pridáme najprv 2 vajíčka, aby sa nám to všetko dobre dalo pekne dokopy. No a nezabudneme primerane osoliť. Máme tam toho dosť, takže tej soli bude treba trošku viac. Pokračujeme s mletým čiernym korením. Ďalej pridáme petržlenovú vňať, ak máte čerstvú ešte lepšie, ak nie, poslúži dobre aj sušená bylinka, no a nakoniec mletú červenú papriku. No a teraz bez akýchkoľvek zábran vnoríte do tejto zmesi svoje ruky, pretože ruky sú najlepšou varechou, to vie každý kuchár, a poctivo všetko dobre spolu premiešate, tak, aby sa všade dostalo zo všetkého. No a po chvíľke miešania a vypadávania veci mimo misku máme hotovo. Teraz si vezmite rukavicu, čisto z dôvodu, že sa vám budú mäsové šišky robiť lepšie. Dajte si na ňu trošku olivového oleja a takto jednoducho vytvorte guľku, z ktorej následne vytvoríte taký nepravidelný valček, ktorý môžeme naozaj nazvať šiškou, a posadíte ho pekne na plech, respektíve ju pekne na plech, na ktorý sme si dali papier na pečenie. No a takto budete pokračovať, kým neminiete celú zmes. No a predtým, než to celé dáme do rúry, si ešte takto lyžičkou každú šišku označíme, aby sme vedeli, že to sú naše a nie susedové, respektíve aby sa nám lepšie prepiekli. No a potom už šup do rúry na nejakých 200 stupňov 35 až 45 minút. Posledných 50 minút, ak máte ventilátor, môžete aj zapiecť.
No a nasleduje tá najlepšia časť, a to je servírovanie a ochutnávanie. My sme si pripravili takéto zemiačky, ale akékoľvek iné prílohy, ktoré vám zapasujú, necháme aj na vás. No a prajme si dobrú chuť, ešte malé zdobenie s petržlenovou vňaťkou a nič vám už nebráni ochutnať to, čo ste si navarili, respektíve upiekli. Ak sa vám tento videorecept páčil, platí to čo vždy. Podporte nás odberom kanála, lajkom, napíšte nám nejaký pekný komentár a my sa budeme tešiť, že sa stretneme znova na budúce. Podporiť nás môžete tiež tak, že sa stanete členom nášho kanála. No a pripomíname, že máme aj druhý kanál Obdivuhodný svet, kde sa dozviete rôzne zaujímavé veci z histórie a kde riešime rôzne mýtické záhady histórie. V popisku videa nájdete link. Majte sa.